ČSOB som nastúpil pred necelými 2 rokmi ako projektový manažér na oddelenie elektronických kanálov. Od tej doby som sa dostal k mnohým zaujímavým projektom, nielen v rámci ČSOB banky, ale aj v rámci celej finančnej skupiny, ako aj celej skupiny KBC v rámci Európy. Výsledky mojej práce môžete vidieť na internete, tabletoch, smartfónoch. Mám na starosti vývoj týchto aplikácií, plánujem aktivity celého tímu, riešim problémy a dennodennú agendu. Som taký ITčkár v banke. Asi doteraz najznámejší projekt bol projekt Moja ČSOB, v rámci ktorého sme klientom umožnili nakupovať produkty online. Riešili sme veľa či už technických vecí, ale zároveň aj z biznis procesov. Človek na tejto pozícii by mal byť zvedavý, snažiť sa robiť veci lepšie, objavovať nové možnosti, ako robiť veci inak, ako sa zlepšovať. Na práci v ČSOB si cením priateľskú atmosféru, otvorenosť ľudí, s ktorými komunikujem, tímový duch a toto sú tie veci, kvôli ktorým ma tá práca baví. Netreba mať predsudky pred bankou a veľkou korporáciou, rovnako ako ja možno zistíte nakoniec, že tá práca vás bude veľmi baviť a je to úplne iné, ako ste čakali.